Si už si v Dubaji vlastne, Miro. Hej. Hej, je tak. Nedelu v noci som doletel. Presne o tom sme sa aj bavili a je tam kopec vecí, čo akurát rieši, ale nepýtaj sa, lebo sa chytí Miro a povie ti všetko, čo sa stalo. Keď by som mohol rovno premostiť na tému, prečo sme sa dneska stretli, respektíve takto. To šoférovo Miro, čo si minule zajebal, tak spôsobilo fakt, že akože malú lavínu. No a bavili sme sa aj s Michalom, že ten potenciál je obrovitánsky. Že je tam fakt, že čo by sa s tým dalo robiť pod jakou hlavičkou, s jakou ponukou. No a poďme dať reč dnes, že jak by to mohlo vyzerať, jak by to mohlo vyzerať konkrétne v tom kontexte, že by ťa to čo najmenej zaťažovalo, ale aby to prinieslo ten najväčší potenciál tej monetizácie, aby to bol proste funkčný model. Tak jak u mňa, napríklad, keď som prvý ročník otváral, tak som myslel, že zomrem. Potom to chalani trošku upratali. Konečne, ako tak, to vyzerá podstatne lepšie. Čiže preto som aj prizval Michala, že poďme sa baviť, jak by to mohlo vyzerať v kontexte ŠFRB, mentoringu a implementácie, lebo Michal práve s týmto si dovolím povedať, že má, neviem či dar, lebo to je skill, upratávať tie ponuky aj celkovo ten zámer tak, aby ťa čo najmenej zaťažoval, ale aby sme z toho vytrieskali maximálny potenciál. Takže asi by som ti dal rovno slovo, Michal, nech sa tu nežhavím. Ja mám dar pýtať od ľudí peniaze. A to je ten najdôležitejší, no. Oni niektorých zaplatia, niektorých nezaplatia. Ja som sa naučil za to, čo viem, pýtať si peniaze. A to vlastne však aj Robo sa naučil. A teraz to celkom pekne vystrelil za posledný rok aj pol. A teraz eventuálne môžeš byť ďalší, ktorý si za to, čo vie. Nielen teda pýta peniaze od šoféra štátneho fondu rozvoja bývania na nehnuteľnosti, ale eventuálne aj za to know-how. A moja otázka ako takto, potom v štvrtok, povedz mi, koľko ľudí sa ti ozvalo? Vieš čo, ja myslím, že asi nejakých 6-7 OK. 6-7 ľudí tam momentálne, čo sa teda ozvalo, hej. Niektorí chceli call hneď, tak som to trošku odsunul, že nech sa najprv pobavíme, lebo nemali sme ani vyfinalizované, že čo a ako. Takže takto. Okay. Ja už ešte možno by som premostil ešte na to, čo povedal Robo na začiatku, že ten jeho prvý ročník bol taký, že nevedel čo skorej, než sa to celé ponastavovalo. Ja chcem iba k tomu povedať, že ja mám ešte menej času sa vôbec tomu venovať, tým, že Robo to robí full time, ja to robím iba part time alebo na úkor svojho alebo voľného času mňa a rodiny. Takže tak. Preto však to potrebujeme ja vedieť všetko, aby prípadne nad čím sa zamýšľam. To, čo vieš a máš, tak v nejakej forme posunúť ľuďom, aby ti za to platili. Tá škála je od tu máte celý systém, raz, 2, 3, 4, 5, tuto žiadajte, toto si musí nastaviť, tu je nejaká analýza. Funguje to celé bez teba. Až po ty niekoho bereš za ručičku a nemusí nič robiť, nemusí nič vedieť a ty to ako vícemenej robíš za neho. Jo, to je škála. Tu je nejaká suma, tu je nejaká suma. A v akej forme to... Máš to aktuálne spracované tak, ak nie, čo by to obnášalo, máš to aktuálne spracované tak, že napríklad by si to vedel dať, nechytaj sa teraz toho, že poviem mne, ale mne je moja asistentka, alebo ja Tomášovi, alebo komu, tu máš prístup a choď kročík po kročíku, nepotrebuješ choď kročík po kročíku a na základe tohto návodu, staváš IKEA nábytok, alebo na základe tohto návodu sa dostaneš k tomu, že máš 20 nehnuteľností, keď si ready v priebehu roka.
Alebo to máš? No. Nie, nemám to takto spracované. Mám to viac menej iba v hlave a nejaké podklady, ale nejak zosumarizované do takéhoto štádia to nemám. Neznamená, že by sa to nedalo nejako nachystať na nejakú časovú jednotku. Kam skôr niečo by dávalo význam, respektíve, jak to ja vidím z mojich trošku skúseností, by bolo to, že či určite ten prvý kontakt a ten prvý ročník musí byť nejak čiastočne vlastne s mojou podporou osobnou, hej. Čiže aby to človek nejako nastavil, lebo iba nejaký skript predávať za nejakú sumu XY bez nejakého backgroundu alebo výsledkov už aj klientov aspoň za prvý ročník mi asi, nie že asi, ale ja to nevidím, že by to za mňa bolo efektívne predateľné. Čiže najprv tomu spraviť nejaký, poviem, že taký ten hype s nejakým výsledkom, respektíve s nejakým obsahom a až potom sa dostávať do takéhoto škálovania, si myslím. Ja to idem akoby teraz strečovať, že čo kam. Čo je tvoja predstava, čo s tým, čo máš a vieš, by si vedel vyrobiť? Lebo ako na jednej strane chcem tých ľudí viesť za ručičku a mám to v hlave a budem ich sprevádzať a prvý ročník a tak dále. A nechcem na tom nejako extra robiť, alebo nechcem tomu nejako venovať extra čas a mám ďalšie aktivity a takový popri. Je nezlučiteľné, alebo v nejakej tej základnej predstave. Čiže takto, povedz mi, čo je akoby tvoja ideálna predstava ohľadom toho, čo máš a vieš, aby som sa o to odrazil. Moja predstava bola taká, respektíve nie, že finálna, ale nad čím uvažujem, to som komunikoval aj s Robom, bolo to, že mám predstavu nejakého, povedzme, že 6-mesačného vedenia, 3 mesiace pred termínom teraz odovzdania, 3 mesiace po termíne vedenie. To znamená, po termíne odovzdania je koniec augusta, hej, pre štátny fond. Čiže nejaké 3 mesiace predtým plus 3 mesiace potom, že chystanie na ďalší rok. Takú som mal predstavu. Na nejakej mesačnej báze nejakých intenzívnejšieho meetingu skupinového, povedzme, že... Dá sa to skupinovo, nemusí to byť individuálne? Prosím? Že musí to byť individuálne, alebo môže to byť aj skupinovo, že bez individuálnych prvkov? Hovorím, že skupinového, nejaký skupinový mesačné vedenie, ale takže raz za mesiac meeting plus nejaké hot cally, keby klienti potrebovali, plus na tým meetingu by sme si prešli akčné kroky, kde stoja a kam sa hýbeme. Ten prvotný krok by bol, že vlastne ako som to ja avizoval, že by som si s tými klientmi prešiel s každým individuálne, by som mu venoval nejaký čas, prešiel by som si, kde stojí, kde sa nachádza, čo potrebuje, že či je ready, alebo sa ideme chystať, čo od toho má, aké očakávania, ja by som mu vedel zatriediť a potom to rozhodiť na nejaké mesačné session, raz do mesiaca skupinovo, plus nejak potom byť na telefóne, každý klient potreboval nejaký support. OK, čiže vstupná analýza, máme nejaký krok za krokom, hovorí každý mesiac s akčnými krokmi, kde ste a čo potrebujete robiť, plus ad hoc, niečo mi vyskočilo, zasekol som sa porať. Zhruba takýto nejaký základný formát na 6 mesiacov. Presne tak. 6 mesiacov je preto, lebo to dáva zmysel, ako z toho logického hľadiska, jak je to postavené, to šoferom? Ja si myslím, že hej, možno mi to vyvrátiš, ale... Ty vieš o tom viac. Ja viem o forme a formáte, ty vieš o obsahu. Čiže ja do obsahu nechcem a nemôžem zasávať. Ja si myslím, že na celoročné vedenie, na nejaký celoročný mentoring to nie je, ani to by to nebylo zbytočné by to strácalo nejakú efektivitu. Čiže to polročné vedenie dáva význam, lebo tým, že 31.8. je posledný deň odovzdania a teraz to mám tak nastavené, že sa mi to bije aj s inými programami, tak som si to takto vymyslel, že neznamená, že
potom čiastočne po roku alebo po 2 to človek nemôže trošku inak implementovať, ale takto mi to dáva význam, že máme niečo, ideme to spracovať, ideme podávať, alebo nemáme a ideme sa chystať. Dobre, keď hovoríš 31.8. je nejaký termín odovzdania, to znamená, že sa to všetko točí okolo tohto termínu, že ten mentoring, ale nejaká služba, ale neviem čo, by bolo v zásade 3 mesiace predtým a 3 mesiace potom? Alebo to môže byť variabilné kedykoľvek? Ono to môže byť variabilné, lebo ten termín žiadania je 15.1. do 31.8. OK. Čiže toto je tá perióda, kedy môžeš žiadať. A buď sa predtým chystáš, alebo sa chystáš počas, ale musíš to stihnúť do toho 31.8. Ak to nestihneš, tak potom máš 9., 10., 11., 12. mesiac zase iba na chystanie a v januári zase môžeš to dať. Čiže môžu akoby eventuálne nastupovať kedykoľvek, ale to sú zásadné termíny, kedy to môžu využívať. Áno. OK. Dobre. Čiže dobre, vstupná analýza. Ďalšia vec, potom ešte do toho vstúpim, že ďalšia vec je potom, že aby to dávalo význam na obidvoch stranách, že kde je tá cenovka niekde za tú pridanú hodnotu a kde je ten minimálny počet klientov, aby sa im aj neoplatilo vôbec s tým strácať čas. Vieš. Ďakujem, dobre, strácať čas. Čo by bolo pre teba úplne že nutné minimum? Nie, že zbožné prianie a želám si, aby mi to robilo milión, čo môže, ale že čo dáva, aký minimum dáva zmysel, povedzme, keby to malo byť nejakom takomto akoby formáte skoro mentoringovej služby. A nie individuálne, že povedzme príde, vymýšľam, Jakub zaplatí nejakú akoby čiastku, sere na všetkých ostatných, proste Jakub chce ŠFRB, Miro ovláda, ja to zjednodušujem, Miro ovláda ŠFRB a Miro prevedie Jakuba individuálne jeho akože tým, aby on toto mohol využívať tento rok a ďalšie roky. A tá služba môže stať akoby individuálne X. Ale mentoring je niečo mimo to, že som v nejakej skupine, komunite, vícemenej je to na ňom, aby si to spravil. Lebo to čo, ešte inak to poviem. Máme tu dve formy. A otázka je, ktorú chceš, alebo aké sa chceš baviť. Je to služba tzv. Done with you. Že ty máš know-how, ty máš podklady, ty im to know-how odovzdáš a je na nich, aby to robili, ako to majú robiť a ty na tým nejako len supervizoruješ a oni sa môžu pýtať. Nechytáš sa im toho, nevybavuješ im nič, nestaráš sa im do toho, je to na nich. Okay? To je možno ten mentoring, keď tak nazvem. To je to done with you, robím to s tebou. A potom máš formát done for you, typu tu ti to nastavím, tu komunikujem s tvojim účtovníkom, tu komunikujem s tými úradmi, tu to outsourcujem. Čiže on má len tú bonitu firmy a toto a ty vícemenej to robíš za neho. Samozrejme, to je iná úroveň služby. A kde... Viem, že tá druhá je vlastne akože monetizovateľnejšia, že sa tam dá viacej vytočiť, ale na tu nemám čas. Absolútne, okay. Momentálne nie. Tento rok a budúci rok, takto ešte minimálne rok na to nemám čas. OK. Ako nemáš čas na nikoho alebo na x ľudí? Nie, nemám čas na tú službu číslo 2, čo si spomínam. OK. Aby som to vedel, že kde, čo to bude, jak to bude koncipované. OK, a tým pádom, keď teda to bude, že si sprievodca toho celého pre tých ľudí, nerobíš to za nich, ale robíš to s nimi, tak čo ti dáva akoby ekonomický zmysel, aby sme sa vôbec o tom akoby bavili, uvažovali a...
Ja som rozmýšľal, bo Robovi som komunikoval, že nech by to bolo niekde aspoň, že aby som sa s tým vôbec zaoberal, že nech by to bolo aspoň na úrovni 25 plus, hej. Ale že to znamená, neviem, možno pri nejakej už predtým komunikovanej cenovke, že aspoň 5 klientov, alebo 5 klientov plus. Aj to sa zamýšľam, ale takto by to možno bolo pre ten prvý ročník, že by to bolo akceptovateľné, že by som sa tomu vedel venovať, vieš. OK. Či aspoň 5 klientov, z ktorých máš v čistom 5, tak? Hej. Aby z toho bola nejaká skupina, vedieš ich a nejaký pilotný projekt, OK? Áno. Rozumiem. Aby som si vedel predstaviť, že dám to, ja fungujem akoby na osobnej skúsenosti, ale teraz si akoby taký hypo. To sa volá niečo hypo. OK, povedzme, že čo je možné, aby som vedel navnímať tých ľudí pomer hodnota cena, ako je pre nich. Povedzme, že ja mám jednu vyfilovanú DPAčkovú, tri ne-DPAčkové, mám nejakú asi daňové priznanie za fyzickú osobu. Keby ja alebo niekto ako ja, ktorých sú v majstrovi realitného biznisu alebo nejakých tých programoch, on začne. Tak pre neho Vypadol si mi teraz trošku. Ktorá časť ti vypadla? Alebo takto, ktorú časť si počul? Že keby som bol ja, si hovoril, a potom mi to vypadlo. OK, že aby som vedel navnímať akoby hodnotu pre tých ľudí a cenu, ktorú akoby zaplatia. Povedzme, že nebude to úplný začiatočník, ktorý je zamestnanec a chcem čerpať zo šoférov, ale napríklad je v booste Bonity, ja mám napríklad DPAčkovú firmu, 3 ne-DPAčkové firmy vyfilované do 49, do 78 DPAčkovú, niečo prenajímam, fyzickú osobu, priznanie podané, asi tam licenčka. Čiže už niekto akoby ready, čo je pre neho za rok možné s týmto? Reálne, že OK, ide zaplatiť ti 5 alebo 10 5, ty ho vedieš ho od júna do júniu, august, povedzme, že sa začína, dajme tomu. Čo je reálne možné v priebehu roka dosiahnuť? Tam sú väčšinou limity, sú akurát na strane toho klienta, respektíve tak ako má nastavené tie firmy, alebo respektíve ako ich dokáže nastaviť, lebo pokiaľ, napríklad keď sa bavím aj konkrétne o tebe, že máš jednu, druhú, tretiu firmu, OK, ale s viac ako jednou tento rok nič nenarobíme, vieš, čiže s jednou by sme robili a druhú, tretiu by sme chystali vlastne na druhý rok, tým, že tam nemôžeš byť konateľ. Inak to nedáva to význam. Takže... Čiže len OK, rozumiem, že to je jedno, že koľko toho mám, ale že dá sa zobrať, že jedna firma nejakého toho klienta a na tú firmu vie zobrať tých 800 000? Dajme tomu, že tá efektívna stránka je niekde pre tých 800 000. Možno, keď máš dobrú bonitu, možno viem, že by sme sa tam vedeli do 1 milióna vyškrabať, alebo keď ti to dáva význam, že zoberiem aj 2% úrok, na 40 rokov a mám pozitívny cashflow, ja neviem, z jedného bytu, nie 150 eur, alebo 170, ale mám iba 130, a dáva ti to stále význam, tak je to aplikovateľné, alebo bavíme sa niekde teraz momentálne na úrovni okolo tých 800 000, 850, že tam vychádza ten úrok niekde okolo 1, 1, 2. OK, z vlastných zdrojov, to je jedno, či zo spotrebovania alebo z tohto, človek dá 5%, ak som to správne pochopil. Max.
ani nie 5, lebo tam povedzme, že Dohodne sa ja na tej neviem, cene. teraz trepnem, že 4%, lebo ty platíš 95%, dostaneš úverový limit máš 95% na hodnotu obstarávaného bytu, ale technickú vybavenosť a pozemok, ktorý je tiež súčasťou v určitých podieloch toho bytu, na to dostaneš na 40 rokov 100%. OK. Ja som ešte minulý rok bral na tých 100% iba na 20 rokov a technická vybavenosť bola financovaná iba na 75%, nie na 100%. Čiže oni to tento rok zmenili, ešte to trošku vylepšili, ten model, že teraz máš 100% a 40 rokov technická a 100% a 40 rokov pozemok. Čiže tebe sa to nejako zráta do tej celkovej sumy tých bytov a neviem, o tú sumu to vlastne poníži ti tento spolúčasť, že nemusí by to byť ani 5%. Že to je to maximum, čo zaplatí, čiže 95% plus LTVčka. OK, a to sa oplatí asi na nejakú bytovku alebo takéto niečo, nie 4, 5, 6, 7 individuálnych nehnuteľností, či? To je viac menej jedno. Hej? Ale akože v rámci efektivity. Teraz nájsť tých. Samozrejme, tak čím väčší objem, tým lepšie, lebo tá administratíva je skoro rovnaká a robíš to 1-krát, 2-krát, 3-krát, vieš. OK, dobre. Dobre, čiže chceš sprevádzať, vieš klientov sprevádzať, že ich vedieš. Čo je na ich strane to úsilie, ktoré oni budú musieť spraviť? Administratívno, časové? Lebo jedna vec, že dostanem zaokrúhly mega od banky a znie to dobre, ale aby keď sa spýta niekto, tá vnímaná, že to nerobíš za mňa, jo? Ale len mi hovoríš, ako to mám robiť, tak ako mne, človeku, ktorý by do toho eventuálne išiel, alebo vie mať nejakú šoférovu, alebo to je jedno, akýkoľvek klient, ktorého tu máme, o majstrovi, tak aby bolo poriešené to, že čo to bude obnášať na strane toho klienta. A mal toto zodpovedané. Rozumej, papierovačky, lavici, neviem. Viem ti dať tú skúsenosť a ten systém, ako máš postupovať krok po kroku od začiatku, aby si sa vyhol chybám. Viem ti nastaviť alebo čeknúť tie primárne vstupy, ktoré sú dôležité pre ten finálny, pre ten finál, pre tú výsledovku. Viem ti dať firmu, ktorá ti to celé projektovo-manažérsky spracuje a zastreší, že nemusíš sa viac menej, poviem, že o 95% starať a tých 5% je len to, že musíš zavolať developerovi alebo kupujúcemu tieto dokumenty potrebujem, prosím ťa, pošli mi ich a plus musíš vlastne so svojím účtovníkom a daňové veci nachystať tak, aby to bolo OK. Takže toto potrebuješ im dodať tej firme, tak ti to spracuje až do poslednej bodky, len dojdeš potom do Bratislavy na podpis, napodpisuješ to a buď si to tam zanesieš sám, alebo ti to tam zanesie len. Tam záleží takisto od tej služby, že ak si človek priplatí, tak ti to spravia úplne na kľúč. Ja som to išiel ten prvýkrát len do takej low-costovej verzie. A čo je ešte najdôležitejšie, tak ešte kontakt, alebo sprostredkujem ti potom znalca, ktorý ti tie nehnuteľnosti nahodnotí na 1,3 násobok. OK, čiže... Je to, čo potrebuješ, aby si to nemusel dozakladať nejakou bankovou zárukou alebo inou nehnuteľnosťou. Tak z nehnuteľnosti si Miro hovoril, že tie samotné si musia nájsť sami. Tie nehnuteľnosti si musia nájsť sami klienti, ja im môžem zhodnotiť, či sú vhodné alebo nie sú vhodné, ale viac menej je nejaký range,
aké nehnuteľnosti, kde by sa mali tak pohybovať, alebo ako by mali vyzerať, aké sú limity, tak to môžeme potom v tých mentoringoch, v tých skriptoch nejako nastaviť. Ale klient by si mal sám vyhľadávať tie nehnuteľnosti, ktoré sú vhodné. Tu ja vnímam ináč brutálny prienik medzi práve realitnými maktérmi, ktorí sú v mentoringu a majú, napríklad Kristínka operuje v Bardejove. Podľa mňa toto je trh jak vyšitý na to, čo sa týka cenoviek, čo sa týka kompletnej správy nájdenia nehnuteľností alebo bytových domov, neviem, že možno ešte aj toto by bola nejaká možnosť tam implementovať v čase, že ešte ti to aj niekto teoreticky vie nájsť. Ale to je akože už... Ja si myslím, že aj Prešov je veľmi zaujímavý tiež. Presne. OK. V rámci, dobre, si hovoril, že dobre, ty tomu človeku dáš kontakty, aj nejaké teda tlačivá, alebo nejaké tlačivá? Nastavíme nejaké kroky, ale to bude v rámci toho mentoringu na tej mesačnej báze, že tam si prejdeme tie jednotlivé kroky. Ne? Ale to potrebuje byť uzavretá skupina tým pádom asi, že idete krok po kroku. Nemôže teraz niekto pristúpiť extra. Že ty to know-how budeš v tom prvom ročníku, ak tomu správne rozumiem, odovzdávať na tých hovoroch krok za krokom. Že idú, ja neviem, 5, 10 a idú spoločne pol roka. Že teraz niekto tam nepristúpi. No, nie celkom. Áno, máš pravdu, ale nie celkom. Keď to teraz ma nenapadá nič iné, prečo by to tak nemohlo byť, ale v rýchlosti sa mi teraz v hlave zrodilo, že ono by to mohlo ísť teoreticky po nejakých 2 mesiacoch až 3 by mohli zase ísť nová skupina. Lebo vlastne ten základ, ten dáš dokopy za nejaké 3 stretnutia, 2-3 stretnutia, povedzme, kľudne môžu byť aj 3-hodinovky, alebo neviem, pol dňa. To môže byť stretnutia, to dáš dokopy. A potom vlastne robíš to vedenie a chystanie tých klientov vlastne na tých ďalších trojmesačnej báze. Viem si predstaviť, že každé 3 mesiace by sa mohla otvoriť vlastne nová skupina. OK, ale dobre, je to nejaká, že skupina na 6 mesiacov. Tie hovory skupinové si predstavuješ ako raz za mesiac, raz za 2 týždne, je nejaký know-howový hovor a potom je nejaký ako dosledovací skupinový hovor, alebo jak to by to... Tak to, samozrejme, to je moja rola, ale akože, že jak... Ideme tu už do detailov, že nemám to až takto vlastne rozmyslené alebo rozhodené. Predstava bola nejak, ak by to bolo vlastne akceptovateľné zo strany klientov, tak jedenkrát mesačne skupinový mentoring a dosledovávanie by bola vlastne súčasť vlastne toho ďalšieho mentoringu niekde na začiatku venovaná tomu hodina. A vlastne 2 hodiny zase potom nejaký progres. Teraz iba nahrubo hovorím, že prvá hodina dosledovávanie a potom nejaké zhrnutie a možnosti ďalšia hodina na to nejaké ďalšie napredovanie a progres a určenie nejakých akčných krokov. Pre tých klientov. Rozumiem. Ja ešte tam mierim, že ešte zamierim do tej témy, čo si spomínal predtým, že aká cenovka by bola zaujímavá a tak, že keď túto hodnotu napočítaš, že čo do toho musí dať ten klient a čo môže reálne získať, tak to je úplne minimum, čo do toho dáva. Keď získa nejaký obrovský objem, tak aj tých 5-10 tisíc je málo napríklad za tú službu. Ja, čo som spomínal aj Robovi, tak že ťažko sa mi to hodnotí úplne, nechcem som to úplne doma, ale že ten klient, vieš, keď už sú to klienti od vás, od roda, že keď už zaplatil, ja neviem, za majstra, povedzme, neviem, 15, 20 alebo 10, alebo ďalší klienti, z tých iných programov, keď by k tomu nastupovali, tak
že je to hodnota, ktorú už oni dali do tohto, že či budú potom ochotní ešte ďalej nejaký veľký obnos peňazí do toho investovať. No však ja to tak tu všetko strategicky kalkulujem na 3-4 úrovniach, že ja sa bavím s vami akoby o jednej úrovni, ale ja mám ďalšie vrstvy, ktoré ja strategicky akoby vyhodnocujem. Koľko, dobre, zaplatí ti povedzme, všetko je to zatiaľ akoby hypotéza, ale dajme tomu zaplatiť 10, Peťka povie tebe, zatiaľ hypoteticky. Čoho to bude ešte stáť okrem tohto? Jedna firma, ale ty si hovoril, že tam nejaká projektová dokumentácia, oni urobia, koľko ešte bude musieť zaplatiť ten človek za dokumenty, za schválenia, za štemple, za ja neviem čo všetko. A hľadám vlastne tú nákladovosť časovú a finančnú ešte pre toho človeka. Tá finančná nákladovosť, to je veľmi nízke, by som povedal. Tým, že vlastne kúpi si ten čas tej projekčnej, tej manažerskej firmy, ten svoj čas si s tým zastreší a tam som niekde do dvojky, tam niekde do dvojky to bolo, plus tie veci, administratíva, niekde znalecké podsudky, ja som preniesol všetko na developera, či sa to ukážem klientom ako, ale či sa im to podarí, neviem. Minimálne pri tých novostavbách, keď je second hand, tam sa to ťažšie prenáša na toho klienta. Ja poviem, že max nejakú 3 na firmu. 3 na firmu, ale na jednu nehnuteľnosť, alebo... Nie, bavíme sa na ten objem tých 800 000 alebo toho 1 000 000. Čiže je jedno, či beriem teraz bytovú jednotku, alebo zoberiem 10 nejakých random nehnuteľností. Tým sa ako nenásobí ten... Nie, čiže 10. Povedzme, že v Prešove možno nejaký, alebo v Bardejove možno nejakých 8. Hej. Ale ako to sa pýtam, že okay, chcem zobrať jeden bytový dom, ako to je jeden, ja to zjednodušujem, som laik, ale že jeden projekt, kde je 8 tých bytov, alebo tu chcem zobrať 4, 5, 6 nehnuteľností, ktoré sú tu hoci kde a v nejakom objeme 800 000 úveru. Či to je jedno, akou formou to idem robiť, ale bude na tú jednu firmu stáť a na tých 800 000 čerpaných extra 3. Áno, povedzme, že na tých 800 000, povedzme tú 3. Ak by si bol OK, aj napríklad s úrokovou sadzbou, povedzme, že 2,4. Hej? Lebo na jednu firmu mne napríklad vyšiel 2,4 a teraz som bol taký v rozmedzi, lebo tam bola zlá bonita. Hej. Horšia bonita, tam mi ušiel úrok 2,4 a teraz som rozmýšľal, že... To je horšia bonita. To je horšia bonita, no. A čo je horšia bonita? To je, že firma mala... Prečo neviem ti to teraz povedať z hlavy, oni k tomu vyjadrenie vlastne nedali. To ja sa iba domnievam. Okay. Vyjadrenie dali iba k tej firme, ktorá mi neprešla a to sme žiadali vlastne teraz znova. Ale na tej, kde vyšiel úrok 2,4, tak mi to dávalo význam, lebo na jednej firme tam boli 3 úvery po 1% a na druhej firme boli 2 úvery 1% a jeden úver 2,4. Čiže keď som to nejak skomprimoval, tak to vychádzalo takisto v sumáre vlastne veľmi, veľmi dobre. No ale hovorím, že tých 2,4, keď ti to vychádzalo, tak ti možno zostávalo z tej bytovej jednotky, povedzme, neviem, že 50 eur mesačne alebo 70 eur mesačne. Hej, ale to sa bavíme, že sme na štartu. Hej. Za rok, 2, 3, 5 zase to bude niekde inde a na tom horizonte tých 40 rokov a v tom kontexte toho celého objemu mi to dávalo význam, tak som tam už nešpekuloval a vlastne zobral som to aj za tých 2,4. Tým, že je tam avizovaná možnosť ešte, že by mali pristúpiť k tomu, že to môžeme ešte optimalizovať, ak budú úrokové sadzby lepšie ako tie pôvodné. Dobre, čiže výsledok
dajme tomu, pôjde do toho teraz pár ľudí. Výsledok, teraz nehovoríme druhá skupina, tretia skupina a tak ďalej. Prví ľudia, ktorí teraz do toho pôjdu, pre nich je výsledok v praxi čo? Ukážeš im ako a pomôžeš im, prevedieš ich procesom, ako na jednu zo svojich firiem môžu získať 800, toto je mimo ich aktuálne úverové zaťaženie, či? To je Áno. komplet. Ako? Je komplet mimo tvojej bonity. Dobre, super, to je dobrá poznámka. To, čo robíme my tu v Majstrovi, to je ešte plus k tomu, ale na právnickú osobu. OK, len akože som sa uistil, že áno, že to je jedno, že čo robíš a ako máš bonitu, to je extra mimo to, čo robíš a kde si. Čiže máš svoju akoby firmu. Počkaj, a keď zoberieš zo ŠFRB, tak tá firma bude mať nejaké záväzky a tu asi nemôžem. Môžem ju dávať potom na robot čerpanie? Môžem? Veď práve, že to podporuje jednu z druhým. Ja si myslím, že určite áno, pretože ty vytváraš tým príjmom, vlastne splácaš komplet úverové zaťaženie a ešte tvoríš zisk. To je Okay. presne bežný model, že si zoberieš nejaké pôžičku na to, aby si vytvoril biznis. Ten biznis generuje nejaké čísla, dokonca pozitívne, a to je aj tvojim príjmom pre banku fyzickej osoby. Že to Dobre, je... Čiže nebije sa to a je to skôr ako plus, nie je tam žiadne mínus toho, že ja si zoberiem ŠFRB a má to teraz túto rozseka na zníženej bonite, alebo že tú firmu nemôžem už potom využívať. Aj tak je to plus, aj keby som ju nemohol využívať. Dobre, čiže OK, prevedieš ich procesov a pomôžeš im nastaviť tie veci tak, aby v priebehu roka, alebo už teraz, eventuálne stihnú, na jednu firmu vedeli načerpať minimálne 800,000 eur pri 95% LTVčke, 95 až 100%, dajme tomu 95 až 100% LTVčke a 1% úroku s tým, že im pravdepodobne vyjde pozitívny cash flow na tých nehnuteľnostiach, alebo ktoré budú brať. Skôr by som to otočil. Pravdepodobne 1% úrokom a určite pozitívnym cashflow. Lebo vieš, ten 1% úrok záleží od tej bonity, aké majú nastavené firmy alebo kde sa im nachádzajú. Čiže ten úrok môže byť aj 1,2, 1,4, 1,6, Okay. ale to, že budeš mať pozitívny cashflow je fix, lebo je nízke úrokové zaťaženie a dlhšia splatnosť. OK, dobre, rozumiem. Dobre, čiže to je prísľub, čiže toto je to wow, že čo si on od teba akoby kupuje. To je ten výsledok. Istota, za akou to dosiahne, teraz idem vlastne cez tú rovnicu, istota, za akou to dosiahne je, že ty si to už dosiahol, máš presný vlastne systém, všetko, čo potrebuje on k tomu. Budeš ho sprevádzať, nebudeš to robiť za neho, vtedy by bola tá istota vyššia, keby to robíš za neho, ale budeš ho sprevádzať. S tým, že časová náročnosť je, že to má v priebehu pár mesiacov vybavené. On si potrebuje odkomunikovať so svojím tímom, účtovníkov a tak ďalej, ktoré už aj tak má. Odkomunikovať s tou firmou a tú projektovú dokumentáciu. Toto je na jeho strane. A nájsť nehnuteľnosť, alebo si nechať nájsť od niekoho nehnuteľnosť, na ktorú to bude čerpať. A úsilie z jeho strany je, a ešte úsilie je, že ešte ho to bude stať 3 cca na tých všetkých tých papierovačkách. Ale zase ho to nestojí 20%. Ale zase ho to nestojí 20% vlastných zdrojov. Ne? Áno, však ako ja teraz vlastne koncipujem tú ponuku, ktorú vlastne, OK, toto získaš, toto ťa to bude stať. A on si musí rozmyslieť. Dobre. Toto je pre nich OK, rozumiem. Toto je pre nich hodné desiny, úplne v pohode.
Úplne v pohode. Čiže je to na ktorúkoľvek nehnuteľnosť. Či je to novostavba, bytový dom, sú tam nejaké výluky, reštrikcie, alebo... Sú tam výluky vlastne iba v metroch štvorcových. OK. Ale OK. momentálne tie developerské projekty sa stávajú tak, že to vyhovujú. Dobre, predstavme si, že budeš mať teraz tie hovory. Kedy ich máš? Ešte zajtra mám jeden, čo som si naplánoval, zvyšné som zatiaľ ešte neplánoval. Dobre, a takto, na tom hovore im, mimo tú ponuku, si s nimi chcel riešiť čo? Ja chcel som s nimi zhodnotiť vlastne, že v akej sú oni situácii, či vlastne rozdeliť to, že či sú vhodní na to, že môžu žiadať, alebo musia sa písať. Toto je vlastne alfa a omega. A potom čo chcú. Rozumiem. A čiže ty urobíš akoby tú mini analýzu? Žiadne nejaké akčné kroky, že čo ide ďalej robiť. Nie. Čiže mini analýza, či by táto ponuka, povedzme, bola pre neho. Tak. Áno, a v zápätí by sa mala komunikovať vlastne, že čo dostane a za akú sumu, aby sa vedel adekvátne rozhodnúť. Dobre. Rozumiem. A budeš to robiť ty. Budeš robiť tie hovory ty. Čo by si ty potreboval k tomuto hovoru odo mňa, aby si bol si istý a maximálne v pohode, že to prejde hladko? Vieš čo, nemám to úplne do detailu, ale nejaké kroky mám nachystané k tomuto, že ako by mal ten hovor vlastne postupovať. Nejakých pár základných otázok. A viac menej, že to bolo aj účelom tohto stretnutia, že nastaviť, že ako by mohla teda tá spolupráca aj medzi nami prebiehať a že čo je tá adekvátna suma za túto formu. A vlastne keď nejaký ten minimálny počet týchto ľudí vlastne dostaneme dokopy, tak to by sme to odštartovali alebo nie. Toto by malo byť vlastne nejak výstupom tohto dnešného projektu. Hej. Dobre, ak nazberáme ten počet a že ten záujem tu bude, tak potom by sme respektíve nejak škálovanie tejto ponuky a nachystanie toho polročného mentoringu by sme sa mohli baviť, že ako to procesujeme. Rozumiem. Však aj ponuka pre nich, že dobre, síce môže to stať povedzme 10 alebo koľko, ale dobre, teraz mi pošli 1000, máš miesto, doplatiť zvyšok do 2 týždňov alebo na 2-krát alebo niečo. Dobre, jak je tvoja predstava tej spolupráce? S vami. Teraz som mi dal nejaké eventuálne zo pár otázok, nejak rozumíš, máš záznam, vyťahneš si, choď si robiť sám. Že poznáme sa, OK, pomohli sme si. Alebo, že ideme to stavať pod Robom ako divíziu, súčasť, alebo niečo. Samozrejme, to nie je, že ty tu máš teraz logo na tričku Roba. ako môžeš, ale ty si samozrejme Miro ako samostatný. Ale že nejakým spôsobom...
Ja ti do toho skočím, pardon, že aby sme si to ujasnili, akože toto 99% sú to vaši klienti, čiže ja nemám tam nejakú tendenciu nejak inak reagovať ako, ako s vami, čiže musí to dávať význam obidvom stranám a potom sa do toho budeme púšťať, vieš. Čiže tu nie je, že ideme to alebo nejdeme to robiť spolu, že buď to pôjde cez vás a bude ten objem, alebo nebude ten objem tých klientov a ja to s nimi robiť nebudem. Ja som na toľko férový, že aj keby mi tie klient zavolal o týždeň, o 2, o mesiac, že či mu to spravím a je od teba z programu, ako od vás, od Roba, tak v prvom rade by som volal nemu, že či to je OK a keby povedal OK, tak môžeme sa baviť, ale ja ľudí od vás určite iba tak si nezoberiem, vieš, a aby som vás odlišil. Toto chcem, aby bolo jasné. Akože ja rozmýšľam 2-3 kroky dopredu, lebo tu je, že Robo. Ale ty ako Miro môžeš mať úplne v pohode ambíciu, že tí klienti budú k tebe chodiť od všade možne a možno, že ďalší krok je tu zoberiem Jakuba a Jakub, poď, to urobíme s Miro s Jakubom, to urobíme vymyslím, s Koženkom, alebo s Pieruškom, alebo s niekým. Jo, ono to vie celkom akoby potom ísť aj mimo. Čiže potrebujeme si nejakým spôsobom porozmýšľať, že Už rozumiem. Akože ja nemám... Ja by som to možno zaramcoval... Že nemám odpoveď, jak to máš robiť, alebo že ťa nejako držať, alebo niečo. Ale že akoby poďme nájsť spôsob, jak si pomôcť. Lebo určite aj ja mám záujem čerpať zadarmo od štátu. To je môj mindset. A tak ďalej, že pre seba to chcem využiť. Chcem vlastne to, čo ty vieš, akoby je brutál, vieš na tom ty zarobiť, vieme to dostať ako medzi klientov, vieme na tom my zarobiť a eventuálne to vieme škálovať cez Jakuba a ostatných. Ale to záleží na tebe, že ako máš tým ty víziu a tým pádom aj moje zainteresovanie do toho, že ak ti s tým vieme pomôcť. Tu som prvotne chcel vlastne aj výjsť aj robových ústretí, aj v rámci tejto spolupráce, takže som povedal, že to spravím a zastreším to, čo sa týka. A tam Robo komunikoval nejakú jeho predstavu, ako by to finančne mohlo teda, alebo malo fungovať teraz. Ja som voči tomu nenamietal. Ja som s tým OK. Čo sa týka ďalšieho škálovania klientov, ktorí by prišli niekde zvonka z tretích strán, alebo neviem, v budúcom roku, alebo tak tam by som to potom robil, alebo predstava by bola taká, že tam by sme si to potom na základe toho, že aká by bola spolupráca, alebo že čo by bolo do tohto skladané z vašej strany alebo z tvojej strany, tak tam by sme sa potom bavili, že čo ideme s tým teda robiť, čo ja som schopný pokryť a že čo vy od toho očakávate a takisto, aby sa vám oplatilo za tým stavať nejaký ten background a neviem, chystať veci, promo a nejaké to vedenie, nejaký ten garancií, že to bude fungovať napríklad ako funguje robot program. Takže takto by som to asi rozdiel na takéto dva bloky. Mal som napríklad aj ponuku ešte aj minulý rok, aj tento rok mi nejakí ľudia sa ozvali. Ja som hovoril, že nie, stále nie, že nejdem do toho, nejdem touto cestou. A že pokiaľ bude nejaká menšia skupina, tak ich potom spätne oslovím, či by mali teda záujem. Ale aj z Čiech, napríklad od Libora Váku, tam mali vlastne záujem o spoluprácu aj vlastne z jeho privátneho klubu, že by tam vedeli dohodiť ľudí a tam oni mali, tedy komunikovali predstavu nejakého fíčka, okrem nejakého mentoringu, nejaké 5%, že 5% by bolo pre nich únosné z toho objemu toho úveru, lebo keby to vedeli vlastne vykryť,
95 plus, hej, alebo respektíve aj 100 plus, keď doberú celý projekt, hej, takže tam by bolo pre nich OK 5% vlastne z toho objemu, vlastne to píčko, ale pri ukončenom a pozitívnom absolvovaní tohoto celého procesu. To iba hovorím, že to som dostal na svet, hej, otvorený. OK. Čiže teraz je na stole to, že poďme to urobiť s klientami z MRB, eventuálne nejakými ďalšími, povedzme, aby sa naplnilo minimálne 5 ľudí, minimálne, akože optimálne samozrejme, eventuálne viacej, ale minimálne 5. Minimálne 5. Minimálne 5. V tejto mentoringovej forme. Áno, ja tu mám tú ponuku akoby nejako spísanú už. Minimálne 5, ako prvotný nástroj, prvotný projekt s tými ľuďmi odroba a potom, čo bude, keď bude s tým chcieť robiť niečo akoby ďalšie, tak sa môže pobaviť, že ako ti s tým akoby vieme pomôcť a či to dáva akoby zmysel. Alebo si to zobereš a ideš za Vákom, ideš za Jakubom, ideš za niekým a je to akoby tvoje rozhodnutie aj to na teba. Nie, ja som ten typ, keď začneme spolu a bude všetko pasovať, tak to spolu určite popracujeme. Ja skákať z jednej stoličky na druhú, akože to nejsom ja. A keď sa dohodneme a bude to škálovateľné, bude za tým váš nejaký takýto background a bude to fungovať, tak ja som stále sedím na tej istej stoličke. Ono, aby to bol, takto, ja verím, že s tým v pohode, aby to som vedel s tým pomáhať a celé to nastavovať, tak ideálne, aby som to bol toho súčasťou. Že som akoby do toho zainteresovaný a prechádzam tým procesom tiež. Samozrejme, aj ako, tak Robo vieš, my tu máme nastavené akoby s tými partnermi všetkými, a aby aj u Jakuba a tak ďalej, že rozumiem tomu, čerpám tie benefity a cez to vyľaďujem ten projekt a službu. Že ako my to vieme skryť k Robovi vieme spraviť to, že OK, od Roba, od nás prídu prví klienti, čiže ja teraz vediem, jak nastavíme tú ponuku, jak to spravíme, záloha, doplatiť, prvý 5, vtedy to štartuje, takto to nejako vyzerá, takto je to dodávané. Ideme s 5, dostaneš minimálne 25 na ten prvý rozbeh, prvý ročník. A ladíme to zábehom. To je ten minimum vlastne, čo... Akože minimum hovorím, že aby som sa tomu začal venovať. No. Že my teraz, dobre, takto je to pre teba OK a môžeme ísť nastaviť pre tých klientov tú ponuku, ktorú im dáš zajtra, pozajtra, popozajtra a že jak to s nimi spraviť, aby sa tie peniaze k tebe a k nám dostali? Dobre, Robo, ty k tomu nejaká otázka na mňa, na Mira? Možno otázka ani nie, ale ten big picture, že toto je pilotný projekt s malou úzkou skupinou ľudí, kde ideme urobiť obrovskú hodnotu za low cost. Tak jak Michal hovoril, že vždycky to je od potenciálneho cieľa pravdepodobnosti, že ho dosiahneš pomocou teba. Teraz keď porovnám môj program MRBčko a to, čo tu máš ty na stole a bude fungovať, tak to je diametrálne odlišné. Ty máš diamant, hej? Že on sa dá škálovať do rôznych týchto. Pilotný projekt, odladiť procesy, nastaviť, lebo za tým je kopec vecí, cez marketing, cez sales, cez procesy, cez dodávanie výsledkov a točenia. Toto je
možno malá čerešnička, keď toto dokážeme odladiť a potom sa zladiť, že čo, kedy, kde a ako, otvárať možno kola, kampane, integrovať alebo aj externe, ja tam vnímam, že šialený potenciál. Takže poďme to urobiť s tým prvým krokom, ako Michal hovoril, pre túto úzkú skupinu ľudí, zaintegrujeme do toho, aby sme to vedeli odladzovať. A uvidíš sám, čo je celý ten proces, lebo aj teraz, jak ti Michal dá tú ponuku, tam bude aj taký malý, asi predpokladám nejaký skript, jakým spôsobom to tým ľuďom dať, aby to zobrali. Hej. Lebo to je skill, že prečo teraz za 10, v ďalšom kole, ja keď teraz iba pliesknem, že by to išlo samostatne, nie cez MRBčko, ale cez push nejaké mini kampane, ja tam si viem predstaviť dvojnásobnú, trojnásobnú cenovku, keď bude fungovať. Čo by ste povedali na to, že dajme tam nejaký teda tento základný fix a naviažme potom aj už v tomto prvom kole? Zamýšľam sa nahlas. Aj v tomto prvom kole dajme fix, dajme tam Success fíčko. z uzavretia dílu nejaké percento. Tak tam by som ja smeroval tak či tak v tých ponukách. Ako to z tvojho pohľadu môže fungovať? Čo je akoby rozumné sa dohodnúť? Lebo však Vákovci ti povedali, chceme 5% z dílu, oni nie sú blbí. Nie, že sú ochotní oni zaplatiť. OK. Čiže my, keby, dajme tomu, že pomôžeš tomu človeku, Jakubovi a tak ďalej, to je jedno, pomôžeš mu načerpať 1 milión, tak success fíčko, aké môžeme začať pýtať podľa teba? A jak to platí? 5%. To je na zamyslenie, že lebo keď to dobre spravíš, keď to prejde cez nich tak, ako to prešlo cez mňa, tak nemusí ho to stať ani nič. Na konci dňa. Nemusí ho to stať ani nič, alebo respektíve že vie to spraviť, vie to vykryť na 100%, plus ho potom toho zaplatí to successíčko, alebo to spraví na 103, na 104, na 105% a nevidie ho to vôbec. Čiže dalo by sa uvažovať nad tým, že zaplatíš 10 plus 1 až 5% podľa toho, jak ti to pomôžeme nastaviť? Že aj my sme v tom nejakým spôsobom, my sme v tom nejakým spôsobom spolu zodpovední a keď to pomôžeme nastaviť na 105%, tak to budeš to mať za 5%, keď to pomôžeme nastaviť na 100% alebo 95 až 100%, tak to stojí 1%. Všetko nad 100 ide akoby k nám. K tebe. Tým to, čo je do tých 100% sa to povedzme, že viac menej dá. Ono to záleží, že s tým spolupracuješ a aký objem berieš od jedného dodávateľa, hej. Čiže ak sa bavíme o novostavbe. Toto je alfa a omega. Keď to začneš robiť akože second hand a budeš to hádzať do toho košíka od jedného, od druhého, od tretieho, tak tam to je také, že tam tú objemovú zľavu alebo nejaké skryté poplatky, že si pretavíš do kúpnej ceny, tam to moc nedosiahne. Ak to spravíš tak, napríklad, že Robo má portfólio, neviem, niekde 10 bytov, ktoré by dohodil do tohto systému a nastaví si sám tie ceny, tak automaticky už to vie vedel vykryť minimálne na 100%, alebo 105, alebo 110. Preto je brutálne dôležité byť toho nejakým spôsobom súčasťou, lebo my narazíme presne na tieto otázniky, že všetko sa nastaví a poviem príklad teraz. Čo ideš kupovať, hej? Tu tie prieniky môžu byť presne vo forme služby a prepojenia aj pridanej hodnoty, že keď bude, poviem príklad, z elitného týmu alebo niekto majstrovi z tých realiťakov niečo také mať, my mu to vieme rovno dohodiť a začne to fungovať kvázi okamžite. Hej, že tam není bod úskalia. Čiže mazec.
Keby to dáme, ako zase hľadám, vy ma naviete, ale ja som na to vymýšľanie, ste na to korigovanie, no ja povymýšľam, ale to skorigovanie praxi. Všetko, proste keď sa ti podarí vybaviť do 100%, máme 2%, keď sa ti podarí vybaviť nad 100%, čokoľvek máme 4%. Z celkového objemu teraz sa bavíme, hej? Áno. V horizonte jedného roka? Lebo aj to je podstatné, lebo ten mentoring je 6 mesačný a tá aplikačná fáza môže byť XY aj neskôr. Ja si myslím na uzavretie toho dílu, či? To z toho čerpania. On dostane peniaz, či ich dostane za 2 mesiace alebo za 9 mesiacov. To už záleží samozrejme na ňom, ale my máme akoby skin in the game aj v tom, že mu ukážeme a povieme, ako môže nad tých 100% čerpať, alebo aké novostavby a s tým pádom z toho niečo prichádza. Že by sa to akurát uzavrelo tak, že napríklad, že ak ide klient cestou toho, že zoberie si novostavbu, ktorá je vo výstavbe, hej, tak to vieme napríklad procesovať behom pár mesiacov, alebo 3, 4, 5 mesiacov, možno 6, hej, podľa toho, ako bude mať všetky doklady hotové, v akej fázi sa developer nachádza a aké všetky podklady mu dal k dispozícii. Čiže my sa vieme dostať do tohoto predschválenia. A toto predschválenie, to nie je ani predschválenie, to už je schválenie, aj podpísanie zmluvy, len nemáš načerpané tie peniaze, lebo si nedodal kolaudačné a bla bla bla. Tieto doklady, keď dodáš, tak potom načerpeš a pôjdu developerovi. Takže tu by som si vedel predstaviť, to naviazať, ten, kto pôjde na novostavby cez zmluvu o budúcej kúpnej zmluve pri podpise tej úverovej zmluvy, že by platil to success fee. Že by sme potom nečakali ďalší rok, 2, než sa dokončí tá novostavba, lebo vieš, ja som dostal na jednu firmu a teraz mám čas 2 roky, než sa stavba napríklad dokončí, aby som čerpal. Vieš. A to nechceš čakať na prachy 2 roky. Jasne. Takže tam je trošku aj toto potom v potaz zobrať, že OK, že keď pôjdeme cez zmluvu o budúcej kúpnej zmluve, tak ten milník platby je vlastne pri podpise tej zmluvy o čerpaní úveru. A keď sa pôjde pre tú kúpnu zmluvu, cez kúpnu zmluvu, tak ten milník bude vlastne povedzme, že na čerpanie tých zdrojov. Takže tam to ide vlastne ruka v ruke už potom. To už ovládate vy, že jak nastaviť tie podmienky. Palani, ja už budem musieť ísť. My k vám kľudne nechám, pokračujte, keď môžete, ale musím isté veci, lebo... Ja s Mirom viem chvíľočku ešte toto... Ja sa vypnem kamerku, takže kľudne pokračujte, nahrávanie ide. Dobre, čiže kedy skončí nahrávanie? Aha, dobre, keď... Nahrávanie skončí, až keď vy sa odpojíte, ja to vypnem potom. Rozumiem, dobre. Aj mikrofón si... Dobre. OK. Čiže takto dáva zmysel, a poďme už asi len tie technikály, aby potom tú ponuku som ti vedel poslať pre nich. Že dáme tam, dobre, zaplatia povedzme 10 za štart plus x percent akoby success fee z toho, čo sa podarí. Zatiaľ od tohto sa odrážame, že? Z uzavretého dílu. Takže success fee z uzavretého dílu, rozumie, tak uzavretého dílu alebo načerpania? To je to isté? Lebo on ti vie, že budem platiť 1 000 000, 2% z 1 000 000 je 20 000 a teraz tých 20 000 ja ti musím zaplatiť z niečoho. Naviažme to na podpis úverovej zmluvy. Podpis úverovej zmluvy. Lebo to už máš schválené, že to načerpeš. Potom už musíš byť sám nespôsobilý, aby si nedodal banke alebo nejakej inštitúcii kolaudačné alebo nejaké veci s tým spojené. Aj keď teraz rozmýšľam, akože
úplne v nejakom najhoršom prípade, že mohlo by sa stať, že Ako my vieme, že podpísal úverovú zmluvu o 3/4 roka? že mu príde schválenie, že mu Ale ako príde, to vieme my? ako to vieme, Lebo on dostane info, toto urob si a keď jedine, že to robí náš finančák, a tak máme tú kontrolu, ale ako náhle to robí on a načerpal, koľko načerpal? tak to nevieme. Ne? To je pravda. To nevieme, čiže tá podmienka by musela byť naviazaná na to, že to robí to financovanie a províziu z financovania a niekto od nás, lebo iba takto máme pod kontrolou. Lebo my máme aj Uroba, ty máme tie boost kolečka medzi sebou, jo? Ale to tady nejde, Michal. Čo? Že to tady nejde, lebo to financovanie robí takýto štátna inštitúcia, to robí takýto. OK. Ty to nejako nezastrešuje, že ten projekčný manažment ty dáš spraviť niekomu, oni to všetko zesumarizujú a dáš to potom a vlastne ty to podáš. A potom vlastne oni komunikujú iba s konateľom, vieš. OK, čiže my nemáme šancu vedieť, či to načerpal alebo nenačerpal a koľko načerpal. Jedine na jeho teplé slovo. Ale nejakú zmluvu, že toto sú tvoje podmienky a keď to načerpáš, tak máme z toho 2, 3, 4%. Presne tak. OK, rozumiem. Alebo pri podpise tej vlastne úverovej zmluvy, pokiaľ by sa jednalo o zmluvu o budúcej kúpnej zmluve, keby sa žiadalo, tak tá by to muselo byť naviazané vlastne na ten podpis tejto úverovej zmluvy. Tam by muselo vyplácať skorej to success feečko, ako by reálne dostal načerpanie. No však toto, a to není ekonomické. Tak zaplatiť to musí tak či tak, to by to platil skorej. No hej, že ako funguje. Dáva to zmysel vtedy, že načerpám mega, ktoré by som bez akoby, teba nenačerpal, a z toho mega ako mi to vychádza, a z toho mega ti pošlem 20 000. Vtedy to dáva zmysel a s tým je klient OK. Ale akože ako náhle 20 000 máte, alebo 30, alebo koľko ti mám poslať, a ešte som nevidel tie prostriedky. To už vidím na konci. Oni reálne ani neuvidí, že oni iba prejdú cez jeho účet vlastne kupujúcemu. Dá sa povedať. Ale rozumiem tie kampinier. Len tým si potom predĺžujeme vlastne ten príjem tých príjmov na ďalší rok plus 1 až 1,5 roka. Ak teda pôjde cez zmluvu o budúcej kúpnej zmluve a kupuje novostavbu vo výstavbu. Tu ide o to, že z toho klienta nie je len desina. Ako tá lifetime value toho klienta, proste z toho klienta môže byť 20, 30, 40. Pozor, pri jednej firme. Jednom čerpaní. On môže načerpať 3, 4, 5 miliónov. Takže aby toto sme si tam nejakým spôsobom ošetrili. Takto môžeš pri tých ponukách to môže zaznieť, že je tam success fee od 2 do 4% podľa čerpania, jo, že zaplatíš 10 a 2-4%. To neznamená, že on teraz podpisuje zmluvu a vie všetky tieto, ale že vie o tých podmienkach a vieme to domyslieť. Dobre, úplne som s tým OK, lebo aj tak tomu nedáme finálnu bodku dneska. A ešte ďalšia vec je toho, že nie len, že či sa dozvedieť, že či to dostal a načerpal, ale aj téma bude, že ako si to ošetriť, vieš, aby nám to zaplatil. Vieš? Lebo to, že ti zaplatí mentoring, to je áno, zaplatí, dnes nezaplatí, tak do ňoho nevstúpi. Mm-hmm. Ale keď už načerpe, tak prečo by musel platiť, vieš, success feečko. Takže je to na takej dôvere možno a akože OK.
ono tu ťažko ošetrujem. môže prísť do hry to, že vstup do mentoringu je zmluva, že toto dostaneš, tak toto funguje a tá cena je 10 000 plus 2% pri podpise úveru. Že to není, že proste, akože, že s tým sa ráta a jedine, že ma odfúkneš. Že nie je to na teplé stôl, že success fee o rok aj posiaš, ale tá cena je toto, to stojí. A ty sa zavezuješ k tomu, že čestne a tak dále, že keď to budeš čerpať, tak vlastne z toho pošleš. Lebo ak to bude ťa, asi hej, bude ťa potrebovať pri ďalšom roku? Áno aj nie. Áno aj nie, akože keď v tom prvom roce, vieš, to je to isté napríklad aj tady uroba, že dostaneš do rúk všetko, čo potrebuješ, dostaneš kontakty na tých ľudí a budúci rok, vieš, 3/4 ľudí povie, že nie, nepokračujeme a má kontakty vlastne aj na znalca, má kontakty aj vlastne na spracovateľa a tak ďalej, čiže teoreticky nie. Väčšia pravdepodobnosť tam je taká, že nepotrebuje, ako potrebuje. Ale hej, vieme to odšetriť nejak zmeniť. Nech sa v tom nemotáme. Áno, že zmluvne. OK, čiže nuancy rozmýšľaj. Akože viem pomôcť, ale ako toto rozmýšľaj. Dáva ti zmysel sa s tým percentom nejako deliť s nami? Zmysel určite. Ale. V akom pomere je otázka. Okay. A takisto v akom pomere otázka je aj cena toho mentoringu pre tých klientov, ktorí nejdú cez nás. Vieš? Logicky, hej? Áno. Tam akože aj teraz ako Robo komunikoval, že 50-50, akože je to veľa, ale som s tým OK, lebo sú to vaši klienti, hej. Takže tam ja nenamietam nič, hej. A keď budeme spolupracovať ďalej, ako som povedal, že chcem, tak určite áno, len iba si musíme potom dohodnúť, že kde je tá cesta vyvážená pre obidve strany, aby to dávalo význam, hej, či už vždy je to objem, hej, keď je objem 1%, keď je 1% z objemu a veľkého, alebo 5% malého objemu, ale vo výsledok, keď dostaneš to isté, tak čiže takto, že ten pomer, koľko a akého modelu dohodnúť, ale to je vlastne predmetom potom nejakých ďalších diskusí. Teraz to nastavme pre tých klientov od vás. No však, áno, teraz sa bavíme o tých klientov od nás. Ja som vždycky zástanca akoby toho, že poďme spolu niečo urobiť a zarobiť a potom sa môžeme akoby teraz neviem, či poviem správne, ale že potom tá karma je, že OK, máme otestovanú spoluprácu, išlo to, zarobilo sa, vidíš, že čo som ja, čo sme my akoby priniesli, jak sme išli do toho, potom môžeš byť, nehovorím, že ty, konkrétne, ale že potom môže byť ten človek chuj a díky, čaute, ja idem to robiť sám a zhruba viem. Zhruba viem, je nebezpečné, ale zhruba viem. Alebo ideme na tom stavať ďalej a potom za akých podmienok. Ale tak dobre, keď sa dohodneme, že teraz pre Roba, alebo Roba, my sme tiež Robo. U nás a Robo, nehovorím teraz Háka, Jakub a ostatní, títo prví klienti, ktorí prídu,
v rámci toho percenta sa chceš deliť? Vieme, David. Ako? Ja som s tým OK. Čiže tak to máme 50-50 nastavené a potom pre ostatných sa dohodneme z hľadiska toho, čo bude koho prínos a čo ty budeš potrebovať, aby si s tým išiel ďalej. Áno. Tam sa môžeme kľudne týmto systémom dohodnúť pre tých klientov, čo idú. Dobre. S tým, že ja to absolvujem s nimi. To sme si dohodli. OK. A som OK, ako teraz karmicky, z tých percent, ktoré ja načerpám, ti poslať ten tvoj podiel. OK. Je to fér? Myslím, že hej. Tak ty povedz. Ja si myslím, že OK. Takto. Ja to nie, že nechcem zadarmo, ale ja sa viem akoby tam, že ja tam tiež dávam akoby svoj čas, svoju energiu, ktorú nedávam akoby niekde inde, ale z toho successu viem tiež ja dať, že nebude akoby ten, že neveziem sa akoby úplne zadarmo. OK? Ja som si povedal. Dobre. Ja tam nebazírujem tých, že či to bude niekde o 5-10 viacej, alebo nie, na tým ja nebazírujem. Keď sa do toho pustíme, tak na nejakej spoločnej báze a nech to každému dáva význam. Ale ako som hovoril, že aby sme si uvedomili teraz minimálne ešte ďalší rok, teda od teraz ešte ďalší rok, ja to mám dosť vyťažené osobne aj to je či biznisovo alebo osobne, mám to dosť vyťažené cez stránku svoju a nechcem, aby sme si všetci uvedomili, že neviem tam byť 100% za tým, ako Robo, vieš. Že Robo robí iba to a venuje sa tomu na 100%. Ja to mám taký site a že aby sme to nastavili teda asi tak, že aby to dávalo všetkým zmysel aj Kuba, že keď všetko potrebuje svoj čas. Ja nejsom tiež ten typ, ktorý by sa nejak mediálne prezentoval a podobne, ako to napríklad robí Robo. Viem, že to je skôr nevýhoda ako výhoda, ale radšej nech si tie veci nájdu takto rečou tela, ako som povedal, ako mediálne, vieš. A radšej ľudia vyhľadávajú mňa, ako ja ich. Vieš, akože takto, ja si viem predstaviť, že akoby tie ďalšie kroky a ročníky a neviem čo, je, že dobre, dohodneme s Jakubom, dohodneme s Vákom, dohodneme s Koženekom, dohodneme s ďalšími týmito, jak sa volajú, Erik Minár a ďalší. OK, poď. Nemusíš ani mať Facebookový profil, alebo reklamy, ale už to máš zabehnuté a potom tu máme ten pilot, takto to bežne funguje, takáto je ponuka, môžete dodať klientov, ktorých už máte a ty nemusíš teraz robiť nejaké know-how a úplne reklamy a funnely a tak ďalej, ale priamým spôsobom sa k tým dostal. Lebo však už my máme kontakty, ty máš kontakty, Robo má kontakty a už to potom len nejakým spôsobom premiešať bez toho, aby si musel robiť to, čo robí Robo, že? Ja som počul, že čo bola tvoja obava. Tomu ti chcem, Miro, len toľko povedať, že ono sa to dá brutálne škalovať, brutálne delegovať kopec tých vecí, ktoré sa odladia v tomto pilotnom projekte. Že aj ja som si v začiatku myslel, že musím všetko robiť ja. Kopec vecí nemusím robiť ja. A ono, však preto, keď aj Michal bude toho súčasťou, ja budem toho súčasťou, my budeme vidieť, budeme komunikovať, že čo sa dá delegovať, čo sa dá dať kompletný outsourcing a ponechať absolútne minimum tých 10%, čo prináša 90% hodnoty tebe a zvyšok procesy, ľudia, automaty, systémy, ale jasne, to bude vývoj, hej. Ale vždy komunikujeme. Keď to bude too much, proste ubereme alebo niečo delegujeme. Keď to bude málo, poviem, že ste viac, tak pridáme.
Ešte jednu vec som chcel zmieniť, ako si tady hovoril, že tú škálovateľnosť, že či to budú ľudia správa zľava, alebo to je jedno odkiaľ. Ten štát, na to si tiež musíme dať pozor, aby som to otvorene povedal, že ten štátny fond, on pre každý rok vyčleňuje nejaký objem miliónov, ktoré môžeš čerpať. Že nie je to bezobná inštitúcia, že môžeš načerpať, neviem, 300-500 miliónov, že niekde sa to hýbe, neviem, v desiatkách miliónov, že 50, 100, 40, 80, že tady sa to niekde, myslím, že hýbe. Tie čísla za minulé roky, že toto je obnos, ktorý sa vie z tohoto systému načerpať. Že keď tam príde 50 ľudí a každý bude mať 3 firmy a na každú chce 800 000, tak 150 alebo 120 miliónov tam nebude, v tom košíku, a to nie sme iba my. Takže že v tomto hľadisku je to trošku limitované. Hej, to rozumiem. Tomu rozumiem. Dobre, čiže poďme spraviť najprv tú prvú vec. Máme tu teda nejakých klientov z Majstra alebo z nejakých ďalších. Naším spoločným cieľom je minimálne 5, maximálne 10, 15 max. Max 10, by som povedal. Zatiaľ 5 až 10. Ľudí, ktorí vlastne pôjdu s tebou do nejakého ŠFR, 6-mesačného mentoringu, dostanú analýzu, kontakty na znalca, na projekt, dokumentáciu všetkých vecí, podklady, môžu sa na teba obrátiť, keď im niečo vyskočí a budú mať know-how to čo mesiac, povedzme, ale to už detálne vieme nastaviť. Zaplatia 10 plus 2 až 4%, alebo to nechám teraz, Miro, na teba, aby si trošku porozmýšľal tam pri slniečku, že jak s tým podpisom a koľko percent a ako dáva pre nich. Z toho celého teraz aktuálne pôjdeme 50-50. Ja s Robom dodávame Robo dodáva klientov a ja dodávam rozum, jak to celé vstávať a viesť. Ja a Robo sme do toho zainteresovaní, tiež si tým prechádzame a z môjho successu ti pošlem tvoj podiel. Robo nemusí. Robo success mi nezostal. U mňa to nie je. A 5 až 10, čo bude následne, zistím až v prvom ročníku. Vie sa to vyvíjať a ja teraz ti pošlem čo je teda ponuka konkrétne pre nich, čo stojí, aký je výsledok, ktorý dostanú, alebo ten prísľub, ktorý im dáš. A na tom hovore, keď ty ideš, pravíš si tú mini analýzu. Či je to pre nich, alebo nie, a keď to je pre nich, tak ti dám, že čo sú tie guidelines, na základe ktorých môžu ísť alebo nie. Alebo pre nich. Môžeme sa mi dohodnúť akoby teraz interne, že OK, prvý 5 alebo 5, ktorí budú mať zaplatenú zálohu alebo niečo, idú do toho, minimálne 5 zozbieraných, otvárame to a doplácať. A máme nejakú zmluvu na tú dohodu. Ak to neotvárame, tú tisícku vrátime. To znie fair, a čiže tá suma, ktorú budeme vlastne komunikovať pre tých klientov z MRB, je vlastne tá 10. Tá 10 plus success feečko, ideme 5 až 10 klientov, pošlú zálohu, ktorí to reálne myslia vážne, s tým, že doplatia, keď to otvárame. OK, vyrozumeno. A nejaký ten súpis, čo si hovoril, že prichystáš k tomu,
Ja ti pošlem, že čo je tá, že popis Alebo misie. respektíve ten popis pár bodov. Pár bodov, akože ty vieš o svojej službe hovoriť, ale akože ja som sa pýtal tie otázky na to, aby som vedel, že čo presne dostanú, takto, čo presne oni dostanú, v zmysle ten prísľub, čo je to wow pre nich, čo ich to bude stáť, čo sú tie súčasti tej ponuky. No, tak. OK. Bomba. To nie je ako plán. Je to ako hypotéza. Taká dobre informovaná hypotéza. A akože dáva to zmysel, keď to celé funguje, ako hovoríš. To nespochybňujem, dobre? Čiže dáva to zmysel, keď to je tak, jak to hovoríš, tak to je akoby... Ja sa len pýtam na tie časové náklady, finančné náklady ďalšie, lebo to nie je, že zadarmo peniaze, to znamená, že niečo musia mať a niečo preto musia robiť. Jasne. Presne tak. Dobre. Bomba. Borci, nemám z toho radosť. Poďme to urobiť. Ja budem mať radosť, keď budem mať 30 bytov za rok. Alebo mega zdarma. Lebo ako však Robo vie, že ako náhle ja mám, preto ja potrebujem do toho byť zainteresovaný, jasnačka sebecké dôvody, ale aj vidím mechanizmus, zdieľam a akože využijem to, čo ale aj rozširujem cez ďalšie kontakty a vidia, čo rastiem a potom meno je Robo, meno je Miro. No to vlastne, táto služba funguje dlho, len bola až tak zaujímavá pre podnikateľské aktivity a tým, že sa to tak rozširuje, ako sa to rozširuje v tej slovenskej spoločnosti, tak to trošku uvoľnili tie podmienky a začalo to byť veľmi zaujímavé. A ešte tento rok to je ešte viac zaujímavé ako minulý rok. Ja som teraz fakt rozmýšľal, že či tú jednu firmu ešte, ale to developer by ma už zabil, keby nedostal svoje prachy. Už na nich čaká dlho, že ja by ešte, neviem, ďalší 3, 4, 5 mesiacov čakal, že by som to znovu podal, lebo sú ešte oveľa lepšie podmienky a mohol by som s tým 2 štvorkov prísť, ja neviem, na 1,8. Pri tých istých číslach, ako boli minulý rok. Takže zlepšuje sa to ešte každým rokom, že už ani neviem, že kam to môžu zlepšiť, ale vidím, že tento rok, že to je ešte zaujímavé. OK. Robo, pošli mi ten záznam a sme dohodnutí a poďme teda tých prvých 5 až 10 klientov, či už z MRBčka, alebo však zajtra, pozajtra budeme tiež, môžeme niečo dohodnúť, naznačiť. Keby sme... Tomu ver, že toto tam spomeniem, kamo. Toto dáme, to sú... Kurva. Tak prezentáciu máš, tak nejakú fóliu možno môžeš vypitnúť do toho. Hej, už všetko je pripravené, to už sme si len museli potvrdiť, takže môžem zvýrazniť túto stranu. Dobre. Je možnosti pre nich, jedna skupina, druhá skupina, čiže my sa s Robom dohodneme čo, kedy, ako. Ja uživím tiež ešte moje staršie kontakty, čiže či ten záujem pretrváva a neby sme to nejako nazberali, vieš, aj keby, neviem, že z MRBčka bolo 3, 4, 5, 7 klientov, že by sme to dotlačili nejako aj z ľavej, z pravej strany. Tak dajme tak, že najprv to vytlačíme, čo my vieme a doplníš, koľko budeš akoby potrebovať. Dobre. Dobre, tak Dohoda. dohoda. Ďakujem zatiaľ a pekný deň ešte. Užívaj, ďakujem krásne a som zvedavý. Do skorého videnia. Však určite. Užívaj tam Dubaj. Dobre, čau. Čau.
Počujeme. Môceš. S kým voláš? S Robom. Nás je každá bomba. Dobre, Michal, bežím aj ja chystať veci. Chcel si ešte niečo? Čiže ja ti pošlem odkaz, hoď si na to, Super. hoď si na to QR-ko, Dobre. kód mentoring. To majú, aby si vedel, že ešte Patrik to trošku upracuje. Je to nutné minimum, hrali sme sa, čo tam je to nutné minimum. Pretože menej pokročilých, čo robiť, no, áno, chcem jedno miesto, realitný workshop z 0 na 1 490 €, vyplňa fapičko, hlási sa na termín 27.5. alebo 27.6. som dal. 27.5 alebo ktorý? 27.6, to bolo easy. Jasne. Dobre. Jedna je sobota, nahlásia sa, uvidíme, mám zľavový kód, tí, čo pôjdu z mailu, ktorých pošlem dneska, uplatník majú to vlastne za 990. Super, funguje to. Oboznámil som sa, objednávam s povinnosťou platby, však ti to ukážem, blablabla, vyberám si sobotu, objednávam s povinnosťou platby. V tom momente gratulujem k svojmu rozhodnutiu, bola QR kód, údaj k platbe, dojde ti to aj na e-mail. Údaje k platbe, dobre. A fakturačné údaje tam sú niekde? No to mal na formulári. Je to tam, hej? Akože To áno. nie je napríklad na firmu, iba na fyzickú osobu. Nakupujem na firmu. Aha. Wow, dobre. Ty kokos, to je nová generácia. Nakupujem na firmu, OK, čiže na e-mail mu dojdú veci, zaplatí, dojde mu potvrdenie, že zaplatilo, potom tú stránku, ktorá je na zajtra a pozajtra, nejaká stránka na inštrukcii, nie? Máme na mentoring. Tu zduplikujeme, nie je to hotové, ale zduplikujeme a pre tie termíny tam upravíme tie infošky a pošleme im inštrukcie. Dobre. Čiže úplne nutné minimum jednoducho. Na zajtra je šok, môžeš im to aj ukázať, jak to bude ten proces, čiže budete na tej stránke, máte zakliknuté, vyplňte, zvolte si termín, ktorý vám vyhovuje. Mám zľavový kód, napíšte mentoring, uplatníte, máte to za polovicu. Vidím to, super. Máte to za polovicu a ten istý proces. Bežia tu referencie, that's all. Čiže pre začiatočníkov aj pokročilých a kompletný plán, jak sa dostať na milión plus vlastne realitné portfólio. Perfektne. Ja dnes pošlem vlastne s Hormozím e-mail, čiže tých 15, ktorých tam máme, ja im všetkým odpíšem. To je podpora Robo, pridelené, tu máme nejakých 15 s workshopom, značkou, a nejakí popadajú odtiaľ, nejakí popadajú od Dobre. Zo zajtra pozajtra. Čiže toto dneska, zajtra pozajtra a potom zakomponovať ten workshop ŠFRB do zajtra pozajtra. Dobre, určite. Bude to mazec. Dobre, teším sa. Idem chystať veci, nech to je fresh. S Mirom sme dohodnutí,
Snáď dobrá dohoda. Bude to bomba. Dobre, Michal. Díkyčko, toto sa mi ľúbi. Potrebujeme všetko. Zajtra sa vidíme. Dobre, ahoj, teším ťa.